skúsili sme si novú ľadovú plochu a skúsime sa dať dohromady a podať čo najlepší výkon. Keby sme zopakovali výkon z tých prvých 3 zápasov ako Rusko, Nemecko, Kanada a ovládali svoje emócie, čiže mať menej vylúčených, tak možno byť úspešný. Maličko môže, ale nejakú veľkú úlohu v tom hrať nebude asi to prostredie. Myslím si, že samotná motivácia hráčov a odovzdať čo najlepší výkon to rozhodne, kto bude víťaz. Myslím si, že Švédsko, Kanada, USA disponujú najlepším kádrom a hrajú asi taký dynamický, agresívny hokej s zámorskými prvkami. Pripúšťam, že ich tým je veľmi silný. Keď naši hráči budú hrať na hranici svojich možností, môžeme uhrať dobrý výsledok. Neberiem to ako nejaký úspech, ako prioritný, nejaký základný úspech, áno, hej, že sme postúpili vyššie, ale v podstate týmto play-off majstrovstiev sveta v podstate iba začínajú majstrovstvá, takže my sa chceme dobre pripraviť. Jaká je nálada v týmu před rozhodujícím zápasem? Tak sú tam emócie, ale myslím, že všetko bude v poriadku a pripravíme sa tak, aby sme to zvládli.